Príjemný, dobrý večer vám prajem. Som veľmi rád, že ste sa stretli tu na, v takomto počte opäť v Žiline. Je to druhý krát, čo sa momentálne nachádzame v Žiline a veľmi ma teší, že prichádzame po hypotékach s témou investícií. Dnešným lektorom bude Zoli Župčan, ale ja by som skôr chcel povedať, že prečo vlastne projekt Na rovinu vznikol a čo je jeho hlavnou myšlienkou. Tak v prvom rade sme sa ako firma, ktorá poskytuje finančné sprostredkovanie, borili s tou myšlienkou, že ten trh a tá znalosť o podmienkach a o produktoch finančných bola dosť nízka. A preto sme sa rozhodli, že sa otvoríme čo najviac a budeme zdieľať tie naše vedomosti, ktoré máme, aj celkovo s ľuďmi, s verejnosťou, s klientami, aby si vedeli potom sami spraviť to finančné rozhodnutie najlepšie, ako vedia. Preto vznikol projekt Na rovinu. Za ten čas od roku 2016, kedy vznikol, sme mali prednášky v štyroch mestách, či už sú to Košice, Banská Bystrica, Bratislava alebo Prešov. Tie prednášky sa opakujú. Z začiatku to boli len takéto verejné prednášky, kde sme sa stretli v nejakom menšom kruhu, ale tým, že tie vedomosti sú za mňa osobne dosilné, tak sme sa rozhodli, že ich budeme zdieľať čo najväčším počtom ľudí. Preto sme sa rozhodli robiť aj livestream, ktorý je aj dneska pripravený. A za ten čas, za tých pár prednášok, ktoré sme mali, sme odvysielali už 6 livestreamov a zhľadlo si ich takmer 100 000 ľudí. Takže som veľmi rád. K dnešnému lektorovi je to Zoli Župčan. Zoli ho mám veľmi rád, lebo on je veľmi ľudský človek a zároveň sa vyzná do investícií. Začal štúdiom finančnej matematiky, neskôr pracoval ako analytik v jednej z najväčších komerčných bank na Slovensku a potom sa rozhodol ísť na dráhu finančného sprostredkovania so zameraním hlavne na investície. Takže v krátkosti o Zolovi. Ešte v krátkosti, čo sa týka organizácie, takže prednáška sa bude skladať z dvoch častí. Prvá nejakých 30-40 minút, prejdeme si základné veci o tom, čo to vôbec investovanie je, ako fungujú akcie, ako fungujú dlhopisy. Potom bude 15-minútová prestávka a začneme druhou časťou, kde má Zoli pripravenú aj celkom interaktívnu hru, takže sa na to veľmi teším. Takisto by som chcel privítať aj ľudí, ktorí to pozerajú doma pri livestreame. Ak máte nejaké otázky, neváhajte sa, ak ste tu napýtať, kľudne, ak sa hambíte, napíšte nám na slido.com, hashtag je Na rovinu. A to isté platí aj pre ľudí, ktorí sú na livestreame, či už to napíšu do komentára pod livestream, alebo to napíšu priamo na Slido a ja to potom Zolimu pretlmočím a Zoli vám s radosťou odpovie. Takže vítaj Zoli, ja už ti dávam slovo a môžeme ísť na to. Ďakujem. Neviem, či ma počuť. Príjemný podvečer prajem každému. Sa veľmi teším, že zaujíma téma investovania, hlavne v období, keď každý sa zadlžuje. Moji kolegovia zvyčajne zadlžujú svojich klientov a ja sa veľmi teším, že môžem budovať majetok svojim klientom a z toho mám radosť. Zvyčajne začínam svoju prednášku vždy s prieskumom OECD, ktorá hovorí o tom, že skúmali, koľko hodín sa venuje priemerný Európan zarábaniu peňazí. Neviem, či viete, koľko hodín sa venujeme počas svojho života zarábaniu peňazí. Tak je to 80 000 hodín, keď si to tak vypočítate, 160 hodín mesačne krát 40 rokov, krát 12 mesiacov. A prieskum nebol o tom, ale bol o tom, že skúmali tie, že koľko hodín sa venuje priemerný Európan tomu, aby financiám rozumel. Neviem, či viete, či je to koľko hodín, ako koľko hodín sa venujete napríklad vy tomu, aby ste pochopili, ako fungujú investície, hypotéky, bežné účty. Nejaký odhad, nejaký tip? 6 hodín. No, celkom presný odhad, bolo to 8 hodín. Takže keď si to porovnáme, že 80 000 hodín pracujeme kvôli peňazom, alebo na tie peniaze a 8 hodín sa venujeme tomu, aby sme tomu rozumeli, tak čo z toho vyplýva? Presne vidíme, že patríme medzi rekordérmi, čo sa týka zadlžovania sa v Európe. A vyplývajú z toho podobné zlé veci, že na jednu hlavu máme, sme viac zadlžení, ako máme úspory v investičných produktoch alebo v bankách. Dobre, v krátkosti sa snažím vždy, aby moja prednáška bola zrozumiteľná, takže nečakajte odo mňa nejaké indikátory alebo nejaké analytické vyjadrenia k obchodnej vojne medzi Čínou alebo Amerikou, alebo nebudem rozprávať o inverznej krivke, čo sa týka dlhopisov, ale budem sa snažiť, aby hravou formou ste pochopili, ako funguje dlhopis, akcia, investovanie do rôznych finančných nástrojov. Keď budete mať otázky, sa budem veľmi tešiť, keď sa o nich podelíte. A v krátkosti by som povedal, čo vás čaká. Prejdeme si všetky finančné krízy za posledných 90 rokov. Prejdeme si portfólio bohatého človeka alebo najbohatších ľudí na svete
a ukážeme rozdiel na portfóliu bežného človeka a uvidíme tam, aký je ten rozdiel. Vysvetlím vám na prvej hodine, ako funguje dlhopis a akcie. A po prestávke ukážem vám rozdiel medzi pravidelným a jednorazovým investovaním a povieme si niečo aj o riziku, čo je vždy neoddeliteľnou časťou toho investovania. Dobre, takže ukážem vám tento graf. Neviem, či viete, čo je na tomto grafe. Tento graf nás znázorňuje fond S&P 500, o čom si ešte niečo povieme. Ale je to graf od roku 1932, keď bola taká prvá najväčšia hospodárska kríza na svete. A až posledná kríza bola taká najväčšia v Amerike v roku 2009, ktorá skončila pred 11 rokmi. Práve preto môžete veľa čítať alebo počuť o nejakej kríze, prichádzajúcej kríze, lebo už 11 rokov nebola žiadna kríza, zažívam hospodárskú expanziu. A ako vidíte, priemerne k tie krízy prichádzajú každý 5. rok. Niekedy tie obdobia boli že 10-ročné, 8-ročné, ale priemer je 5 rokov. O čom píšu akože médiá? Zvyčajne vždy zvýrazňujú tie prepady. Ako vidíte, tie prepady sú úplne v pohode 20%, 30%, 50%. Tá posledná kríza fakt bola obrovská. Akciové trhy padli o 57%, padli o 77%. Avšak treba tam vidieť aj príležitosť. Neviem, vidíte tam nejakú príležitosť na tomto grafe, alebo len tie škaredé, krvavé prepady, kde médiá píšu o tom, že koniec sveta, prichádza koniec sveta, končí aktuálny finančný systém. Ukážem vám ďalší slide, to je kvázi niečo podobné, len bez tohto grafu. Ako vidíte, tie expanzie trvajú roky, dlhé, dlhé roky. Aktuálna expanzia trvá teda tých 11 rokov a zvyčajne fakt trvajú roky, kým tie krízy majú veľmi rýchly pád. Ako vidíte, najvyššia kríza trvala nejaké maximálne 2 roky, takže veľmi rýchlo sa zotaví tá ekonomika a práve prichádza tá príležitosť zarobiť nejaké peniaze. O čom sa už nepíše v tých médiách, to je táto štatistika. Neviem, či ste už niečo také videli. Neukazuje práve tie prepady, že padali trhy o viac ako 40-50%, ale skúmal ten akciový index, že ako vyzerali po 5 rokoch po tom prepade. Takže napríklad hospodárska kríza z roku 1932, keby ste vydržali a počkali ďalších 5 rokov na akciovom alebo finančnom trhu, tak by ste zarobili neskutočných 367%. Celkom slušných, že? Keby ste vydržali na akciovom trhu počas veľkej recesie z roku 2008-2009, tak by ste zarobili za ďalších 5 rokov 178%. Ročnom, akože per annum vyjadrení to je viac ako 12-13% ročný výnos. Takže na jednej strane, čo robí bežný investor, keď prichádza kríza, alebo keď príde kríza a má zainvestované v akciových fondoch, alebo v akciách, alebo v dlhopisoch? Ako reagujú? Predáva. A ako vidíme, keby vydržali len 5 rokov, čo podľa mňa nie je až také dlhé obdobie, tak by zarobili nádherných 100-150%. O tom sa budeme rozprávať, ako to môžete využiť vy ako bežní investori. Je ešte taký mýtus. Dúfam, že to počas dnešnej prednášky vám vyvrátim, že investovať môžu len bohatí ľudia. Počuli ste už o tom, alebo hovorí vám tu už niekto, že investovanie je privilegium bohatých ľudí. Ja si myslím, že možno kedy sa to platilo pred 100 rokmi, avšak dnes môžete investovať, aj keď máte 10 eur, 20 eur, 50 eur mesačne, alebo nejakú menšiu sumu. Samozrejme, potom tie výnosy budú tiež menšie, ale nie je to privilegium už nejakých bohatých ľudí alebo bohatej vrstvy. Práve naopak si myslím, že bežný človek práve vďaka investovaniu si dokáže vybudovať veľký majetok. Kedy si to nebolo možné, keď ste sa narodili chudobným, tak ste asi aj takto skončili a len bohatí ľudia mohli investovať. Dobre, veľmi dôležité pri investovaní je aj disciplína a sú informácie. Je veľmi dôležité, aby ste sa vzdelávali v investíciách. Ukážem vám to na jednoduchom príklade. Si predstavte nejakého Tomáša, ktorý neverí bankám, neverí akciám, neverí žiadnym finančným produktom, ale si rozhodne odkladať 100 eur každý mesiac na 40 rokov. Jednoduchá matematika, 100 eur krát 12 mesiacov krát 40 rokov. Čo z toho dostaneme? Tomáš by našetril 48 tisíc eur. Je to veľa alebo málo? Je to podľa mňa tiež málo. Ako keby ste mi teraz dali 48 tisíc eur, by som sa veľmi tešil. Avšak keby sme odratali infláciu, tak Tomáš by našetril reálne nejakých 20 tisíc, 22 tisíc eur. Možno by za to kúpil nejaké garážové statie. Neviem ako v Žiline, ale v Bratislave za to kúpite garážové statie za 40 rokov. Či akože takto by si skončili. Si predstavme, že Tomáš sa rozhodne vzdelávať, alebo zapne internet a začne googliť po nejakých informáciách. Si vygoogli, že môže, banky majú nejaké sporiace produkty, nejaké šetriace účty. Určite máte tiež, bežné účty máte asi všetci, že? Dobre. Sporiace produkty ponúkajú aké úroky aktuálne? 0,0 nič skoro, ale dlhodobo rátajme s tým, že ponúkajú 1%, alebo až 2%, keď Tomáš nájde nejaký terminovaný vklad. Takže ďaká týmto informáciám, alebo tejto informácii, vlastne to Google možno len jednu hodinu, dokáže zarobiť koľko? O 25 tisíc eur viac.
Keďže stretávam sa aktívne s klientami, tak práve vidím, že bežný klient dokáže zhodnotiť svoje úspory na úrovni 1 až 2 %. Majú nejaké stavebné sporenie, sporiace účty, ale tá veda tu končí. OK, veríte tomu, že existujú aj produkty, kde dokážete zarobiť aj 3, 4, 5 % výnosy? OK. Ľudia zvyčaj nemajú inšpiráciu, lebo nevedia, odkiaľ čerpať tieto informácie. Oni by možno aj investovali, avšak nemajú vedomosti, takže sa boja investovať do iných nástrojov. Keď porovnáte najbohatších ľudí sveta, ako vyzerá ich portfólio, a priemernú slovenskú domácnosť alebo priemerného Slováka, ako vyzerá jeho portfólio, tak asi nebudete prekvapení, že priemerný Slovák drží 70 % svojho majetku kde? Na bežných účtoch, kde má ten 1-2% úrok maximálne, kým bohatí ľudia držia len 12 % svojho majetku v hotovosti alebo na bežných účtoch. To, čo investujú bohatší ľudia, alebo ľudia, ktorí sa stali bohatí, možno aj vďaka investovaniu, práve do akcií alebo dlhopisov. Problémom je to, že ľudia nevedia, čo sú to dlhopisy a akcie. Zvyčajne sa dostaneme k bodu, že je tu nejaký cenný papier a bodka. OK. Čo o tom hovorí Warren Buffett? Dostávam ešte časokrát otázku, že koľko by som mal teda odkladať mesačne. Že super, chcem investovať, mám nejaké voľné zdroje, ale aká je tá minimálna výška alebo optimálna výška, ktorú by som si mal odkladať mesačne? Neviem, či ste o tom počuli, ale každá kniha o finančnej gramotnosti alebo budovanie finančného portfólia vám hovorí o tom, že mali by ste odkladať 10% z vašej čistej mzdy a zvyšných 90% by ste mali rozdať ostatným. Čo sú tí ostatní, alebo kto sú tí ostatní? Áno, hypotéka, šeky, rôzne výdaje. Zvyčajne ľudia fungujú práve naopak. Príde im nejaká výplata, z minus vyplatia, zaplatia všetko, jedlo, hypotéky, rôzne šeky. A keď im niečo na konci mesiaca zostane, tak to zinvestujú alebo vložia do banky. Čo je ten problém? Čo je s týmto prístupom problém? Čo je problém s týmto prístupom? Áno, keď mám nejaké náhle výdavky alebo nejaké väčšie výdavky, tak možno mi nič nezostane a je to veľmi nepravidelné a možno si nič nenašetrím. OK, neviem, či ste počuli o kyblíkovej metóde. Kríza je niečo podobné. Kríza, neviem, že kedy príde. Keď môžete prečítať o tom niečo, že príde tento rok, budúci rok. Viem vám povedať určitosťou, že kríza príde. Ak ste na to pripravení, tak môže to mať katastrofické následky. Podobne ako vieme, že každý rok prichádza zima, ale máme uskladnené svoje zimné pneumatiky alebo máme zimnú bundu v skrini, tak sa nezlakneme a vieme, že tá zima končí a pokračujeme ďalším rokom. Dobre, ako to funguje s financiami? Neviem, či ste počuli už o kyblíkovej metóde. Je to veľmi jednoduchá metóda. Odporúčam to každému. Stretávam sa s tým, že bežní ľudia majú svoje financie na tých bežných účtoch a používajú ten bežný účet na všetky účely. Na investovanie, na nejaké klasické výdavky. Takže kyblíková metóda hovorí o tom, že mali by ste rozdeliť svoje financie do troch sektorov. Ten prvý kyblík bude reprezentovať ten váš bežný účet. Bežný účet máte asi všetci. Prečo je to ten najmenší kyblík? Do tohto kyblíka mali by ste naliať alebo držať maximálne vašu jednomesačnú rezervu alebo príjem, jednomesačný príjem. Takže keď zarábate napríklad 1000 eur mesačne, tak na bežnom účte by ste mali držať maximálne koľko eur? 1000 eur. Dobre. Prečo nie viac? Prečo sa neodporúča, aby ste tam mali viac peňazí? Lebo nemáte tam žiadny úrok, že? Inflácia vám pomaličky zožere tie peniaze. Alfa omegou zdravého portfólia má byť ten strednodobá rezerva, alebo ten strednodobý kyblík, alebo ten stredný kyblík. To je takzvaná železná rezerva. Viete, že koľko mesačný príjem by mal tvoriť vašu železnú rezervu? 3 až 6 mesačná. Takže toto je veľmi dôležité, aby ste mali zdravé portfólio. Keď fakt príde tá kríza, aby ste prišli o zamestnanie, tak máte dostatočnú rezervu na to, aby ste vykryli to obdobie alebo aby ste nepanikárili. Keby ste boli na PN a nemáte železnú rezervu, tak čo sa stane? Potrebujete nejaké peniaze si požičať, že? Keď som na PN alebo som bez zamestnania, tak kto mi požičia peniaze? Banky? Nie. Bohužiaľ len, keď ani rodina, tak nebankovky. Nebankovky majú aké úroky? Vysoké, 20-30, videl som aj 80% úroky ročne. A tu sa začína tá sranda. Takže práve preto je veľmi dôležité, aby ste mali túto železnú rezervu vytvorenú. Železná rezerva. Dobre. Bolo by ideálne, keby tento kyblík vám už prinašal nejaký zisk alebo nejaké úroky. To si hneď ukážeme, či sú nejaké nástroje, kde dokážete mať, či vygenerovať aj 3% výnosy ročne. Takže keby ste tam mali v našom prípade 6000 eur, 3% úrok vám generuje ročne 180 eur. Tu sa nezbohatnete, ale aspoň už tie peniaze generujú nejaké tie peniaze a nemusíte
nechajte veľké peniaze na bežnom účte. A ten najväčší kyblík reprezentuje čo podľa vás? Investovanie. Keby som len investoval bez toho strednodobého kyblíka, tak v prípade tej penky alebo v prípade straty zamestnania by som zbytočne vyberal peniaze z investičného účtu, čo vám hneď ukážem na ďalšej hodine. Na ďalšej hodine ukážem, že prečo by to robilo veľké problémy s tým potenciálnym ziskom. Investovanie, tomu kyblíku hovorím, že je to kyblík za málo peňazí, veľa muziky. Stačí, keď si odkladáte 50 eur, 100 eur mesačne a dokážete si zarobiť stovky tisíc eur za, samozrejme, za dlhé obdobie, za 30-40 rokov. O tom si povieme viac v ďalšej časti tejto hodiny. Ukážeme, aké vplyv majú na to poplatky a ako si zvoliť ideálny nástroj na ten dlhodobý kyblík. OK. Máte niekto takto nastavené svoje portfólio? Finančné, alebo všetko ste riešili cez bežný účet? Má niekto vytvorenú železnú rezervu? Alebo na tom aspoň pracujete? Super. A investícia vám pomôže k tomu, aby ste išli možno do predčasného dôchodku, alebo aby ste našetrili väčšiu sumu. Dobre, toľko o kyblíkovej metóde. Veľmi jednoduchá metóda. Aby som vám ukázal nejaké reálne fondy, alebo nejaké reálne riešenia na ten strednodobý kyblík. Ukázali sme, že Tomáš dokáže už zarobiť 1 až 2% ročne. Čo odporúčam, alebo používame na strednodobý kyblík je, alebo strednodobú rezervu, vytváranie strednodobej rezervy je práve realitný fond. Realitné fondy má Poštová banka, má aj Tatra banka. My zvyčajne odporúčame realitný fond od IAD správskej spoločnosti. Je to najstaršia správska spoločnosť na Slovensku. A ako vidíte, tento fond funguje už od roku 2006 a stabilne vytvára svojim klientom viac ako 3% zisky, stabilne každý rok. Takže naučili sme, ako zhodnocovať svoje peniaze 3% úrokom. Takže oproti Tomášovi máme skoro dvojnásobok ten našetrenej sumy za 40 rokov. Takže zo 100 eur za 40 rokov si našetri 93 tisíc eur, je už celkom zaujímavé. Ako ďalej? Čo nám dokáže zarobiť 4 až 5%? Možno nejaké nehnuteľnosti, teraz je to veľmi in. A ešte? Som spomínal dlhopisy. Vieme, ako fungujú dlhopisy? Vie niekto, ako funguje dlhopis? Okrem toho, že je to cenný papier. Dobre, tak si to ukážeme na jednoduchom príklade. Dobre, takže znázornenie dlhopisov. Predstavte, že som sa vybral do Talianska, aby som sa naučil piesť najlepšiu pizzu na svete. Išiel som tam na 2 mesiace, získal som titul šéfkuchára a som sa vrátil na Slovensko. A čo som spravil? Otvoril som si svoju pizzeriu. OK. Nazval som ho veľmi kreatívne Zolos Pizza, Zoliho Pizzeria. A otvoril som svoju prvú prevádzku niekde v Žiline, ak sa nemýlim. Dobre, našťastie, požičal som si od rodičov nejakých 10 tisíc eur, nemal som nejaké vlastné zdroje, žiadne vlastné zdroje. Otvoril som si prvú prevádzku niekde v Žiline. Vidím, že ľuďom moja pizza chutí a dokážem zarobiť mesačne koľko? Nejakých 2 tisíc eur čisto. Celkom pôjde podnikanie, každému to odporúčam. Ako správny podnikateľ, čo by bol ďalší logický krok? Vidím, že ten business model funguje. Super. Peniaze už nemám, rodičia už mi nepožičajú. Ja generujem len 2000 eur mesačne, takže o 5 mesiacov by som mohol si otvoriť vlastnú ďalšiu prevádzku, ale nemám čas. Prečo? Možno konkurencia ma zvalcuje, alebo niekto si okopiruje môj nápad. Takže potreboval by som rýchlo kapitál. Takže ako zohnáte peniaze? Banka mi požičia? Tie banky nám nechcú dávať peniaze, ani keď sme na PN. Prečo nám banka nepožičia peniaze, keď máme biznis? Keď sme podnikatelia. Nie je tam žiadna história. Som mladý podnikateľ, bez nejakej histórie, ešte nepodnikám ani rok, dva, takže banky mi nepožičajú. Práve preto vymysleli dlhopisy. Pre takéto prípady. Na finančnom trhu sú ľudia, ktorí majú nejaké voľné peniaze, sú to tí investori, a chceli by investovať do nejakého podnikania. Napríklad moja firma, aktuálne tá pizzeria, potrebuje nejaké peniaze, tak môžem emitovať, vydávať dlhopisy a sú nejaké investori, ktorí sú ochotní za to platiť. Prečo by niekto platil za nejaký kus papiera, čo sa volá dlhopis? Ako funguje dlhopis? Ukážeme na ďalšom slajde. Takže investor dostane nejaký takýto kus cenného papiera. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Takže ten klient, či ten investor dostane dlhopis od Zolos Pizza a ja mu ponúknem 2% kupón alebo úrok. Čo to znamená? Keď niekto mi dá 10 tisíc eur, ja mu dám tento dlhopis, a čo mu budem splácať, alebo čo mu splácam každý rok? Dám mu každý rok 2% úrok. Takže keď on mi požičal 10 tisíc eur, ja mu dám každý mesiac 200 eur a na konci
tej splatnosti, takže roku 2024 mu musím vrátiť celú požičanú sumu. Pochopené? Funguje? Nájdem tu nejakých investorov, ktorí by chceli investovať do môjho podnikania? Za 10 000 eur? Obrazne. Za 2% ročne? Tak ja by som možno aj neinvestoval. Prečo? Stačia vám tie 2% ročne? Keď banka vám požičia 2%, alebo banka vám vypláca 2% úrok bez rizika, tak ja by som neinvestoval do nejakého startupu, ktoré funguje ešte len možno mesiac, 2-3 za 2% úrok. Prečo nie? Čo je tam, aké je tam riziko pri takomto podnikaní? Krach, môžem ochorieť, neviem, budem mať depresiu, neviem čo, konkurencia, odkúpi a tak ďalej a tak ďalej. Takže možno mi nevidie to celé podnikanie a vy neuvidíte žiadne peniaze. OK, prídete o tie peniaze. Takže čo by som mal spraviť? Zvýšiť stávku alebo tú ponuku. Takže ponúkam vám 5% úrok mesačne, či ročne. Je to už zaujímavejšie? Našiel by som nejakých investorov, alebo stále nie? Ja si myslím, že 5% tiež je celkom málo, ale za 10% si myslím, že už by som našiel nejakých cowboyov, nejakých rizikových investorov, ktorí by investovali do môjho podnikania. Dobre, takže zostaneme pri 10%, to znamená, že dostanete každý rok k výročiu 1000 eur a na konci dostanete späť 10 000 eur, takže ste zarobili 15 000 eur s touto investíciou za 5 rokov. OK, poprosím teda 5 investorov, ktorí majú 10 000 eur, ktorí mi požičali. Jeden investor, nejaký ďalší, druhý, tretí. Pani? Ops, pardon. A ešte sem, 5. Dobre. Rozdal som vám 4 papiera, alebo 5. A čo som získal? Čo som od vás získal? Kapitál. Koľko tisíc? 5. 50 tisíc eur. Celkom dobrý deal, že? Prišiel som to fax copy za 4 eurá a vy ste mi dali 50 tisíc eur. Takže celkom dobrý biznis. Čo robím s týmito peniazmi? Otvorím si ďalšie pobočky, alebo ďalšie tie reštaurácie. Vidím, že ľuďom tá moja pizza chutí v každom kraji, v každom okrese. A moja firma generuje koľko? Možno 10 000 eur každá pobočka. Takže nebudem mať problém splácať svoje záväzky. Dobre, predstavte si situáciu, keďže máme ešte čas, že ste išli do tejto investície s tým, že dobre, nebudem potrebovať tých 10 000 eur ďalších 5 rokov, nasledujúcich 5 rokov, ale stane sa nejaká situácia a rýchlo potrebujete tie peniaze. Pretože sa to volá cenný papier, lebo má to nejakú hodnotu. Si predstavte, že po roku zistíte, že vy potrebujete 10 000 eur a som požičal Zolimu nejaké peniaze. Čo môžete spraviť týmto cenným papierom? Viete to nejak speňažiť? Áno. Keby ste sa ku mne vrátili, tak vám poviem, že sorry, až o 5 rokov, takže až v roku 2024 ti to vrátim, ale existuje tzv. Sekundárny trh, takže môžete to predať iným nejakým klientom alebo známym, ktorí si to môžu od vás kúpiť. Možno nie za 10 000 eur, keď veľmi rýchlo potrebujete peniaze, tak možno len za 8 000, 7 000 eur a práve preto to aj to spôsobí kolísanie ceny týchto dlhopisov. OK, pochopené dlhopisy? Dobre, keď mi vyjde to podnikanie, zarobili ste 15 000 eur, keď krachne moja firma, tak možno nedostanete žiadne peniaze, alebo aj nejaký podiel, alebo nejakú časť z tejto investície. OK, dlhopisy, zatiaľ si nechajte tie dlhopisy. A takto teraz kvázi taký korporátny dlhopis, to, čo som vám vysvetoval, je korporátny dlhopis, takže emituje to nejaká firma, nejaká spoločnosť. Sú to celkom rizikové. Sú nejaké štátne dlhopisy, o tom ste už možno počuli, Slovensko emituje nejaké štátne dlhopisy, tam sú úroky o mnoho nižšie. Ako ste videli, čím rizikovejšie podnikanie alebo čím rizikovejší projekt, tým dostanete vyšší úrok. Takže môžu vás lákať na nejaké zaujímavé dlhopisy, kde vidíte 10-8% výnosy, len dávajte si pozor, lebo zvyčajne tie projekty sú veľmi, veľmi rizikové. Dobre. Dobre, takže takto by sme vedeli zarobiť 4-5% ročne. Zo 100 eur, pri 5% tak by sme mali 150 000 eur za 40 rokov, čo je už veľmi zaujímavá suma. Ďakujem dlhopisom. Tie dlhopisy to dokazujú už viac ako 90-100 rokov, že dlhodobo či vám zarobia tých 4-5%. Dobre, poďme ďalej, ako funguje akcia. Mám tu aj nejaké akcie. Podľa mňa sú trošku krajšie ako tie dlhopisy. Funguje to na podobnom princípe. Je to tiež cenný papier. Aký je rozdiel medzi akciami a dlhopismi? Je to niekto tak vysvetliť, alebo tak laicky. Každý, kto vlastní akciu, je vlastne vlastníkom aj toho podniku. Presne. Super. OK, takže to je ten rozdiel. Vy ste mi požičali nejaké peniaze, tí, ktorí ste kúpili dlhopisy, ale nestali ste za vlastníkmi mojej firmy, takže keď sa vyrovnáme o 5 rokov, vlastne ja som stále 100% vlastníkom svojej firmy.
akcie. Takže takisto mám to podnikanie niekde v Žiline a zarábam 2000 eur každý mesiac. Rozhodnem sa ale, že nechcem mať nejakých veriteľov a riešiť nejaké dlžoby, ale hľadám nejakých investorov, ktorí by si chceli kúpiť nejaký podiel na mojej firme, či mojej firme. OK. Ako funguje presne tá akcia? Presne musíte vedieť, alebo investor je fajn, keď vie, že presne koľko akcií je v obehu. Keď emitujem 5 kusov akcií, to znamená, keď sa pozriete na tieto akcie, na týchto 5 kusov, a keď sa pozriete na moje podnikanie, tak by ste vlastne mali vidieť, vidíte to isté. Keď niekto vlastní 20% alebo jeden kus z týchto akcií, tak vlastne má 20% podiel mojej firme. Keby som odpredal všetky svoje akcie, tak dávalo by to logiku. Prečo? Prečo by som nemal predať všetky svoje akcie? Vlastne by som nemal žiadnu firmu. OK, takže logika týchto akcií vychádza z toho, že buď sa rozhodnem, že budem mať len jednu pobočku niekde v Žiline a budem z toho zarábať 2000 eur mesačne, alebo si vybudujem celoslovenskú, celoeurópsku firmu, možno miliónovú, ale z toho budem vlastniť len 20 alebo 40%. Neviem, či viete, koľko percent z Apple vlastnil Steve Jobs. Každý hovorí, že Steve Jobs vlastne vlastnil Apple, ale nie je to úplne pravda. Pred svojou smrťou vlastnil, viete, koľko percent z Apple? 7%. Ale celkom dobre, nie? Že mať triliónovú firmu, tedy ešte to nebola triliónová, 1000 miliardová, ale vlastnil z obrovskej celosvetovej firmy 7%, tak asi sa nesťažoval. Takže takto fungujú tie akcie. Dobre, ale tie akcie sú veľmi volatilné. Ľudia sa boja investovať do akcií práve preto, lebo tá cena môže byť veľmi zaujímavá, ale sú tam aj nejaké väčšie prepady. Keď emitujem nejaké akcie, tak nejaká investičná banka určí hodnotu mojej firmy. Tá jedna pobočka má hodnotu 50 tisíc eur a keď mám v obehu 5 kusov akcií, tak jedna akcia bude mať cenu 10 tisíc eur. Super. Čo sa môže stať? Dobre, za tieto získané peniaze najprv zainvestujem, otvorím si ďalšie pobočky. A keďže mám viac tých pobočiek, tak hodnota mojho podnikania rastie a má hodnotu 150 tisíc eur. 150 tisíc eur má hodnotu celé moje podnikanie, tak cena jednej akcie má, či je 30 tisíc. Chcel by niekto investovať do mojej spoločnosti? 10 tisíc eur, pardon, už nie 30, 10 tisíc eur. Jeden investor. Potom na konci si ukážeme ten rozdiel. Chlapci? OK, máte pizzu zadarmo. A ešte, kde? Tam? Super. Takže, nie, pardon, nie, ja tu nemôžem predať. Prečo? Som aj zabudol, vidíte, keby som to predal, tak by som pracoval vlastne pre vás a ja by som nemal nič z vlastnej firmy. Dobre, takže som zainvestoval tieto peniaze a otvoril som ďalšie pobočky. Hodnota mojho podnikania je 150 tisíc eur. OK, ideme ďalej. Čo sa môže stať? Si prečítajte v Hine online, že startup roka zo Žiliny expanduje, otvára ďalšie pobočky, avšak malé písmená. Avšak po prvotnom boome návštevnosť prevádzok klesa. Môžete si to prečítať aj v článku. Takže nejaké dobré správy, nejaké horšie správy. Keďže mám ďalšie pobočky, tak asi cena toho podnikania stále rastie. Je to už na úrovni 200 tisíc eur. Takže tú akciu, ktorú ste kúpili za 10 tisíc eur, aktuálne má hodnotu koľko? 40 tisíc eur. Celkom dobrý deal, že? Tí, ktorí ste mali dlhopis, aj keď sa mojej firme darí, zarobíte maximálne koľko? 10% ročne. Obrovský rozdiel. Dobre? Keď máte akciu, je tam možno väčšie riziko, ale keď moja firma vyrastie na 5-10 násobok toho, tej pôvodnej veľkosti, tak zarobíte 5-10 násobok toho, čo ste investovali. To je ten obrovský rozdiel medzi dlhopismi a akciami. Takisto ako sú dobré správy, môžu prísť aj horšie správy. Dobre, na SME dočítajte, že mám problém. Hygienici našli po kontrole salmonelu. Neviem, či môže byť salmonela v píce, ale teraz to neriešme. Si predstavte, že vlastníte takúto akciu za 40 tisíc eur a ráno si prečítate noviny a vidíte, že možno to podnikanie, ktorom mám podiel, možno si musí zavrieť a možno vyplatíte obrovskú pokutu a nemôže ďalej fungovať. Ako by ste sa zachovali, alebo čo by ste robili? Prišla by asi obrovská panika. Wow, super investícia, darí sa, ale možno dostanem obrovskú pokutu. Tak čo by ste spravili? Rýchlo by ste predali tú akciu. To by sa ukázalo na cene celého toho podnikania.
možno pozajtra bude mať hodnotu 0 eur, tak sa ešte teším, že má nejakú hodnotu 50 tisíc eur. Tak v roku 2022 moje podnikanie má hodnotu 50 tisíc eur, takže takisto jedna akcia je v hodnote 10 tisíc eur. Obrovská volatilita, vidíte, podľa toho, či sú nejaké zlé správy, či je nejaký dobrý kvartál, uzavrie tá spoločnosť, alebo má nejaké horšie výsledky za sebou. Dobre, našťastie po dvoch rokoch sa na to všetko zabudlo, zaplatili sme nejakú malú pokutu a expandujeme napríklad do Poľska, útočíme novou receptúrou, takže na to všetko sa zabudlo, žiadne zemetrasenie sa nekonalo a o dva roky zistíme, že moje podnikanie má stále hodnotu nejakých 150 tisíc eur a akcia má hodnotu 30 tisíc eur. Takže za tých 50 rokov, tí, ktorí ste kúpili akcie, zarobili ste koľko? Koľko násobok? Trojnásobok. A tí, ktorí ste mali dlhopis, zarobili ste 50%. Dobre, o čo môžete prísť? Keby moja firma skrachovala, tak tí, čo ste mali dlhopisy, uvidíte nejaké peniaze? Nie. Tí, ktorí ste mali akcie? Nie. Takže riziko je plus minus podobné, ale na jednej strane môžete zarobiť maximum 50%, takže máte ten výnos limitovaný pri podobnom riziku a pri akciách môžete zarobiť aj 2, 3, aj 5 násobok toho, čo ste investovali. Dobre, takže ukázal som vám, ako zarobiť 6% na finančnom trhu. Počas druhej hodiny vám ukážem, ako sa dá všetko ešte vyladiť, ako by mal priemerný človek investovať do dlhopisov alebo do akcií. Určite vám neodporúčam teraz si hľadať nejaké spoločnosti a si kupovať nejaké drahé akcie rôznych spoločností, keďže sa to nevyznáme, nevyznáte. Takže tak. Ešte nejaké zásadné rozdiely medzi akciami a medzi dlhopismi. Akciová spoločnosť emituje len jediné akcie. Tam sú ešte tzv. Dividendy, takže nejaká spoločnosť sa môže vyplácať každý kvartál, každý rok nejaký podiel zo zisku. Kým dlhopisy môžu byť štátne, môžu byť korporátne, ako sme to vysvetľovali, a zarábate hlavne na tom, že ten dlhopis vám vypláca tzv. Kupón alebo úrok každý mesiac. Dobre, ak vás zaujíma, ako zarobiť 6, 7, 8% pomocou týchto nástrojov, tak vás pozývam na druhú časť našej prednášky. Neviem, podám slovo asi Erikovi a teším sa na vás aj po prestávke. Ďakujeme. Ďakujeme, Zoli, ešte raz. Pizzu síce nemáme pripravenú pre vás, ale máme pre vás pripravenú kavičku alebo nealko nápoje, tak si kľudne dajte. Trošku sa osviešte a pojeme potom na druhú čas. Chcel by som vás poprosiť, aby sme dodržali tých 15 minút, aby aj ľudia na streame s nami sledovali aj tú druhú čas. Takže ďakujem a 15 minútová pauza nasleduje. ProSight Academy prináša podcast Na rovinu o podnikaní. Podnikanie je pre mnohých ľudí strašiakom. Podnikateľov dokonca niektorí nemajú radi, pretože ich považujú za akúsi privilegovanú vrstvu spoločnosti. Na Slovensku sme celých 40 rokov počas socializmu podnikať nemohli.
Aj preto sme sa rozhodli, že do podnikania vnesieme trochu svetla. A možno pomôžeme tým, ktorí po ňom pokukujú, len stále nenašli odvahu vstúpiť do toho naplno. Počúvate Na rovinu o podnikaní. Dvojtýždenný podcast spoločnosti ProSite Slovensko o všetkom, čo je pre štart a úspešné podnikanie dôležité. Vypočujete si inšpiratívne príbehy úspešných podnikateľov, ale aj praktické rady a návody, ako prevádzkovať vlastnú firmu, do čoho investovať svoje peniaze alebo ako uspieť v silnej konkurencii na trhu. Thank you.
ProSite Academy prináša podcast Na rovinu o podnikaní. Podnikanie je pre mnohých ľudí strašiakom. Podnikateľov dokonca niektorí nemajú radi, pretože ich považujú za akúsi privilegovanú vrstvu spoločnosti. Na Slovensku sme celých 40 rokov počas socializmu podnikať nemohli. Aj preto sme sa rozhodli, že do podnikania vnesieme trochu svetla. A možno pomôžeme tým, ktorí po ňom pokukujú, len stále nenašli odvahu vstúpiť do toho naplno. Počúvate Na rovinu o podnikaní. Dvojtýždenný podcast spoločnosti ProSite Slovensko o všetkom, čo je pre štart a úspešné podnikanie dôležité. Vypočujete si inšpiratívne príbehy úspešných podnikateľov, ale aj praktické rady a návody, ako prevádzkovať vlastnú firmu, do čoho investovať svoje peniaze alebo ako uspieť v silnej konkurencii na trhu. Ja vás vítam na druhej hodine. Začneme rovno otázkou. A to je otázka zo slida, že ak firma v nejakom čase emitovala napríklad 5 kusov akcií, môže po čase emitovať ďalšie akcie? A ako sa následne mení hodnota prvých 5 kusov akcií? Jasné. Takže sme spomínali, že mám 5 kusov tých akcií emitovaných. A ako firma, práve preto som akciová spoločnosť, lebo môžem emitovať ďalšie akcie a takto môžem získať ďalšie zdroje. Logicky, človek si môže myslieť, že keď mám viac tých akcií, tak ako sme vyrátali hodnotu jednej akcie, bola tam hodnota spoločnosti, taká úloha matematická. Tá bola koľko na začiatku, si pamätáme? 50 000 eur.
a mal som 5 kusov akcií. Takže 50 000/5 je tých 10 000 eur. OK. Čo by sa stalo, keby som emitoval ďalšie akcie? By som mal v obehu 10. Takže 50 000/10 je koľko? 5 000 eur. Znamená to, že by ste prišli o 5 000 eur, keby ste mali tú akciu? Neúplne, lebo ja tie nové akcie predám za koľko? Na trhu ich hodnota je aktuálne bola 10 000 eur. Takže predám 5 nových akcií za 10 000 eur. Tak zistím, že hodnota mojej spoločnosti je 50 000 je hodnota spoločnosti, plus som získal 50 000 eur. Takže dokopy je hodnota mojej spoločnosti 100 000 eur. 100 000/10 je stále 10 000 eur. Takže keď emitujem ďalšie akcie, priamo to nemá vplyv na hodnotu predošlých akcií a každá nová akcia bude mať podobnú hodnotu ako tie predošlé. Samozrejme, keby som, nechcem ísť do hĺbky, keby som emitoval naraz stovky kusov akcií, tak samozrejme ten prepad by tam nejaký bol, ale v tomto prípade žiadny prepad by sa nevykonal. Ďakujem pekne. A ešte máme otázku od Jakuba z livestreamu. A to je otázka na situáciu, ako si mal v úvodných slajdoch napísané, že po 5 rokoch od 4 najväčších krych vystrelili trhy hore a po každej jednej bol rast percentuálny rast podstatne menší, že čo to spôsobuje? Myslím, že tam bolo nejakých 360% po tej úplne prvej kríze, potom nejaký 270, 250 a pri tej poslednej recesii bol 170%. O investovaní. Neviem, či tá otázka smeruje presne na to, že per annum, či je podstatne menší. Samozrejme, nezarobíte 360% ročne, ale kumulatívne, teda za 5 rokov, tie akciové trhy vystrelili o viac ako 360%, takže to je per annum o mnoho menšie číslo. Môže to byť nejakých 20-25%. A nebolo tam rátané ešte s dividendami, ktoré vyplácajú tie americké akcie. OK, takže k tej otázke sa ešte dostaneme postupne, tak nech sa páči, môžeme na druhú časť. Dobre. Takže ako som vám slúbil, doteraz som vám ukázal, ako sa dá zarobiť celkom príjemne a celkom s relatívne nízkym a pochopeným rizikom 5% ročne na vaše investície. Ako som ukázal, akcie dokážu spraviť aj 6% a viac dlhodobo. To by sme ešte optimalizovali cez ďalšie slajdy. A ako som spomínal, vaša úloha nie je to, aby ste teraz začali investovať do akcií. Tu ma tiež kolegovia spomínali, keď sme počas prestávky, že my sa fakt nevyznáme v tom, že ktorá akcia je dobrá, ani menej výhodná, neviem, či viete, viac ako 22 000 akcií na svete, takže bolo by to fakt nemožné pre laika si vybrať tie ideálne a investovať do toho 40 rokov. Tak na to vymysleli kedysi správske spoločnosti investičné fondy. Správske spoločnosti by som vám načetol, ako fungujú správske spoločnosti. Už vidíme, že sú celkom zaujímavé tie investície do akcií, do dlhopisov, do nejakých realít alebo nehnuteľností. A správska spoločnosť nám pomôže práve s investovaním. Je to legitimná taká istá spoločnosť ako banky, ako poisťovne. Ich úlohou je zhodnocovať majetok sporiteľov. Takže na jednej strane sú bežní občania, bežní ľudia, ktorí možno nemajú 10 000 eur, aby si nakúpili nejaký jeden dlhopis, ale majú možno 10, 20, 30 eur mesačne a chceli by odkladať alebo si našetriť nejaký väčší obnos peňazí. Takže správska spoločnosť práve shromažďuje tieto peniaze od sporiteľov. Každý mesiac si vyzbiera teda tých 50 eur, 100 eur, 10 eur, kvázi nie je tam žiadny limit od bežných občanov a takto dostaneme sa k väčšiemu obnosu alebo objemu peňazí. S týmito peniazmi už vieme nakúpiť zaujímavejšie tituly z finančného trhu. Produktom správskej spoločnosti je fond. Môžu to byť akciové fondy, môžu to byť dlhopisové fondy, môžu to byť realitné fondy, fond fondov, hedžové fondy a tak ďalej a tak ďalej. Čo je ešte veľmi dôležité pre nás, každá správka spoločnosť, každý fond má svojho portfólio manažéra. Takže my sa to nevyznáme, ale je človek, ktorý sa tomu venuje možno už dlhé roky, má za sebou reálne výsledky a on sa rozhodne, že ktorú akciu si kúpiť a ktorú si nekúpiť. A takisto aj s dlhopismi a takisto aj s realitami. Takže na druhej strane za tieto peniaze získavajú alebo nakupujú rôzne zaujímavé tituly, žiadna pizzeria, nejaká menšia, ale fakt spoločnosti ako Apple, Facebook, McDonald's, ktoré poznáte. A podobne aj s dlhopismi. Neviem, či viete napríklad, nechcem robiť reklamu, ale napríklad lekáren Dr. Max financuje svoje ďalšie pobočky tiež emitovaním dlhopisov. Takže vy si môžete nakúpiť 1 000 eurové, ak sa nemýlim, dlhopisy a vďaka tomu môže táto lekáren tak rýchlo expandovať. Podobne správska spoločnosť môže otvoriť realitné fondy a nakupovať reality. Takto robí presne IAD správska spoločnosť.
tom príklade s tým 3% fondom, čo som vám ukazoval, nakupujú nehnuteľnosti a majú stabilný cash flow alebo prísun peňazí cez tie nájmy od nájomníkov. Pochopené? Správca spoločnosť, jednoduchý princíp, práve toto umožňuje bežným ľuďom, aj keď majú len 10 eur mesačne, aby investovali a aby dosahovali 6, 7, 8% zisky. Dobre, ešte do detailov, ako to presne funguje. Ukážem vám, to nie je ako, že hra, len tak znázorním. Si predstavte, že vidíte všetky akcie na svete. Hovorím, že je ich 22 tisíc, takže by sa nezmestili na tento slide. Ale sú tam nejaké americké spoločnosti, európske spoločnosti, čínske, azijské a tak ďalej a tak ďalej. Keď si vyberáte fondy, ich je už o mnoho menej ako 22 tisíc, tak vlastne portfólio manažér môže viesť alebo môže manažovať nejaký fond a žije tam nejaký názov, či je to fond amerických akcií, európskych akcií, technologických akcií. Ako to asi funguje? Neinvestujete priamo do jednej spoločnosti, ale máte kvázi investičný koš. A keď je to fond amerických akcií, tak logicky ten fond bude investovať len do amerických spoločností. Takže neinvestujete presne do Apple, presne do Facebooku, ale kvázi do priemeru týchto spoločností. A výsledky, je to veľmi jednoduchá stratégia alebo jednoduchá myšlienka. A jeden z najznámejších fondov je práve fond S&P 500. Bola založená v roku 1927, takže už má za sebou nejakú históriu. Tu je jeden index, kvázi, ktorá kopíruje tento fond. Čo to robí za tieto peniaze, za peniaze, ktoré zainvestujú tí malí investori, tak nakupuje 500 najväčších spoločností v Amerike. Tie najväčšie poznáte, ako som spomínal, Facebook, Apple, McDonald's, AT&T a tak ďalej. Napríklad tento konkrétny fond za posledných 7 rokov, ak sa nemýlim, spravil viac ako 12% ročne. Samozrejme, výnosy minuloročné vám nezaručia výnosy do budúcna, to si musím vždy povedať pri tých fondoch, ale chcem vám ukázať, že tieto investície fungujú a dokážu vám zarobiť viac ako 6, 7, 8% dlhodobo. Dobre, podobne funguje, aha, toto je ešte taký obrázok, nebol priestor, aby som vám vypísal tých 500 firiem, ale sú tu tie skratky, presne S&P 500, ten predošlý fond investuje do týchto 500 spoločností, Google, Microsoft, JP Morgan, sú tam banky, sú tam klasické spoločnosti, technologické spoločnosti, takže aby ste mali o tom nejakú predstavu. Dobre, keď tam pošlete 10 eur, tých 10 eur sa rozdelí medzi týmito spoločnosťami a investujete do priemeru vlastne tejto hodnoty. OK, analogicky, keď investujete do nejakého fondu, ktorý investuje do európskych akcií, tak budeme investovať do európskych spoločností. Takže zostali tam tie americké, a je tu Telekom, Orange, Schneider, Adidas a tak ďalej. Zvyčajne európske fondy dosahujú nižšie výnosy ako tie americké, ale tiež, ako vidíte, za posledných 7 rokov napríklad tento fond dosahoval vyššie výnosy ako 7% ročne. Je to presne fond kopírujúci EU Stoxx 50. Je to podobná logika ako S&P 500, ale tento fond kopíruje, či investuje do 50 najväčších európskych spoločností, ako príklad. Dobre, to sú len príklady, žiadne odporúčania. Ale aby ste nemysleli, že môžete investovať len do nejakých štátov alebo štátnych firm alebo podľa segmentov do nejakých geografických, tak môžete investovať do technologických firiem. A tam je jedno, či je to americká spoločnosť, či je to európska spoločnosť, azijská spoločnosť. Keď vidíte, že je to fond technologických firiem, tak investujete len do technologických spoločností. Okay? Sú potom globálne fondy, tie investujú z každého sektoru alebo z každej oblasti. Tam portfólio manažer sa rozhoduje, že čo si vyberá a čo si nevyberá do tohto fondu. Dobre, takže na takomto jednoduchom princípe funguje investičný fond. Pardon. Takýto technologický fond fakt dosahoval neskutočné výnosy. Nechcem robiť fakt žiadnu reklamu, ale za posledných 10 rokov tento fond dokázal spraviť 18% ročne. Akože niečo neskutočné. Vytvára sa tam aj nejaká bublina v technologickom sektore, ale tieto výnosy boli reálne. Takže ako investovať? Ukázal som vám fungovanie investičného fondu. Samozrejme, môžete investovať cez rôzne nástroje. Bohužiaľ, dosť veľa ľudí investuje do akcií cez investičné životné poistenie. Neviem, či ste už počuli o tomto produkte. Určite to neodporúčam, lebo je to veľmi predražený produkt. Sú tam rôzne mesačné poplatky, vstupné poplatky, správa poisťovne, správske spoločnosti. Takže kým sa dostanete k svojmu zisku, zistíte, že nemáte 6-7% zisky, ale možno len 4-5% zisky, alebo aj menej. A musíte platiť daň zo zisku. Zaužívanou formou, veľmi klasickou formou investovania sú podielové fondy, klasické podielové fondy, ktoré predávajú správske spoločnosti. Neobsahujú toľko tých poplatkov ako napríklad nejaké investičné životné poistenie, ale relatívne tá správa je drahá. Čo znamená tá správa? Tá správka spoločnosti účtuje každý rok nejaký poplatok za to, že sa venuje vašim peňazom.
To môže byť na úrovni 1 až 2 % ročne. To znamená, že keď ten fond vám dokáže zarobiť 8 %, vy reálne zarobíte len 6, alebo 1 alebo 2 % menej. Robí to obrovské rozdiely, čo si hneď ukážeme, a musíte samozrejme tiež zdaňovať zisk. Som vám slúbil, že poviem niečo aj o ETF fondoch. ETF fond funguje úplne totožne ako podielové fondy, avšak sú o mnoho lacnejšie. Sú tzv. Pasívne riadené, teda nie je tam nejaký portfólio manažer, ktorý sa rozhoduje, že túto akciu nie, túto akciu si nechcem kúpiť. Napríklad príkladom pasívne riadeného fondu je presne S&P 500. Niekedy v roku 1927 sa niekto rozhodol, že budeme investovať do 500 najväčších spoločností. A okolo toho už potom nie je žiadna veda. Od roku 1927 sa investuje stále do 500 najväčších spoločností. Nemusíte platiť nejakých matematikov, nejakých fyzikov, aby našli nejaké najlepšie akciové tituly. Proste sa pozrie na 500 najväčších firiem a sa do toho zainvestuje. Preto práve je to pasívne riadené. Nie je tam nejaký aktívny zásah, že čo áno, čo nie. Správa môže byť reálne do 0,4-0,5% ročne, čo je fakt, že veľmi, veľmi lacné. A čo je ešte veľmi zaujímavé, ak investujete viac ako jeden rok do ETF fondov alebo do nejakých titulov, ktoré sú kotované na burze, do cenných papierov, tak nemusíte platiť z toho zisku daň. To je presne úryvok z stránky Finančnej správy Slovenskej republiky, čo si môžete prečítať. Teda ak držíte hociaký cenný papier alebo ETF fond, ktorý je kotovaný na burze, a všetky ETF fondy sú kotované na burze, skrátka je Exchange Traded Fund, to znamená, že to sú fondy, ktoré sú kotované na burze, tak ak do nich investujete viac ako rok, nemusíte platiť daň zo zisku. Si predstavte, že investujete za tých 40 rokov 50 tisíc eur, ako ten Tomáš, dokážete zarobiť fakt 200-250 tisíc eur, z toho by ste mali platiť 19%-20% daň, tak by ste museli zaplatiť 50 tisíc eur zo zisku, čo je samozrejme obrovský rozdiel, či si musíte platiť daň alebo nie. Takže určite odporúčam každému investorovi ETF fondy a investovanie cez ETF fondy. Dlhodobo dokážete zarobiť, ako ste videli, 8%. Áno. Máme otázku od Jana z livestreamu, že na EIC už dávnejšie našiel dlhopisy, kde dosahujú výkonnosť 10% v priemere per annum. Ročne správca Fidelity. Čo si myslíte o tejto investícii? Je to riziko? Tak keďže ačkové štátne dlhopisy, ktoré sú najbezpečnejšie, majú vlastne už aj negatívne úroky, úrokové miery, tak určite sú tam buď štátne dlhopisy nejakých štátov z Latinskej Ameriky, alebo sú tam nejaké nebezpečné korporátne dlhopisy. Nehovorím, že nemôže pokračovať s takýmto trendom a nemohol by tento portfólio manažer stále na tom zarobiť 80%, ale si myslím, že, ako som vám aj ukázal, ten technologický fond, práve to, že doteraz zarobilo tých 400% za 10 rokov, či niečo neskutočné, práve je veľký predpoklad, že tento fond bude podpriemerný v nasledujúcich 10 rokov. Dobre, nedá sa 20-30 rokov dosahovať 18% zisky, to je podľa mňa nereálne. Takže určite je tam nejaké riziko, ale aby sme ešte pochopili fungovanie podielových fondov, môžeme podľa vás prísť o peniaze, keď investujeme do podielových fondov? Videli sme, že investujeme naraz do 500 rôznych spoločností. Teoreticky viem prísť o svoje peniaze len vtedy, ak všetky spoločnosti by skrachovali. Viete si predstaviť, že by skrachovala spoločnosť McDonald's, Facebook, Apple a tak ďalej, všetky 500? Ja si to neviem predstaviť. Môže sa stať, že skrachuje jedna alebo druhá, ale z tejto obrovskej množiny by ste vôbec akože nič nepocítili. Možno by tam bol nejaký malý výkyv 0,3% na vašom účte. Takže ako také tie fondy sú veľmi, veľmi bezpečné. Ale určite by som nedal ruku do ohňa, že bude pokračovať takýmto tempom tento fond a bude zarábať 10% ročne. Ďakujem. Dobre, takže ETF fondy. Tieto fondy môžete napríklad nakúpiť cez spomínanú EIC, firmu EIC, European Investment Center, ktorý je kvázi nejaký veľký obchod na takéto podielové fondy. Dobre, poplatky sú tam, ako som spomínal, veľmi, veľmi nízke. Určite by som sa zastavil ešte pri poplatkoch. Sú rôzne porovnávače stránky, kde si zadáte názov fondu alebo ISIN, čo je keby nejaké rodné číslo daného fondu a dokážete sa dopracovať k rôznym informáciám. Tieto výseky som použil zo stránky Morningstar, odporúčam, morningstar.com. Tam zadáte názov fondu alebo ten kód ISIN tohto fondu a zistíte, že aká je nákladovosť daného riešenia. Ako vidíte, tento klasický podielový fond má správu na úrovni 2,21%, čo je celkom dosť. Je to plus minus aj štandard, ale je to celkom dosť. A na druhej strane vidíte ETF, ten spomínaný S&P 500, ktorý kopíruje S&P 500. Tam je správa fakt, že extrémne nízka,
ten poplatok 0,07%. To znamená, že zoberú vám z výnosu len 0,07% ročne, čo je fakt, že extrém, v pozitívnom slova zmysle, kým 2,21 je tak celkom dosť. Čo to spraví s našimi peniazmi? Takže keď investujeme 100 eur počas doby 40 rokov, tak vidíme, že aj tie fondy by nám zarobili 8%, alebo tie akcie, avšak keď nám zoberie správca 2%, tak reálne máme úrok 6%. Klasická kalkulačka na pravidelné investovanie, zarobili sme 200 tisíc eur. Celkom slušná suma, podľa mňa. Prečo by sme sa sťažovali, vložíme 48 tisíc, zarobíme 200 tisíc, mohli by sme povedať. Ale keby sme optimalizovali a keby sme aj zistili, aby sme hľadali fondy, ktoré sú nízkonákladové, tak zistíme, že tá istá suma, tá 100 eurovka, len kvôli tomu, že tá správa je skoro zadarmo alebo veľmi nízka, tak nám vygeneruje 350 tisíc eur. Ten istý vstup alebo výstupe rozdiel 150 tisíc eur, čo je podľa mňa obrovská suma pre hociakého človeka. Takže malý detail v zmluve alebo v informáciách a prerobili ste alebo zarobili ste práve naopak 150 tisíc eur. Dobre, sila týchto informácií, oplatí sa tomu trošku venovať. Není to žiadna obrovská veda, teda odporúčam napríklad stránku Morningstar, keď nejaký sprostredkovateľ, poradca vám odporúča nejaký fond, tak si to overte, že aká je tá správa v pozadí tohto fondu. Dobre, takže toľko k poplatkom. Čo o tom hovorí Warren Buffett? Nehovorím to len ja, alebo naša spoločnosť, že ideálne riešenie je nejaký pasívne riadený fond a investovanie do ETF fondov. Sám Warren Buffett hovorí, že vložte 10% hotovosti do krátkodobých štátnych dlhopisov, to je kvázi ten stredný kyblík, tá strednodobá rezerva, a všetky peniaze, ktoré sú určené na dôchodok alebo na dlhodobé investovanie, by ste mali vložiť do nízkonákladového ETF fondu, napríklad do S&P 500. A máte obrovský predpoklad, že zarobíte o mnoho viac, ako keby ste zarobili cez aktívne riadené fondy. Dobre, poďme na poslednú hru alebo na ďalšiu hru Investor. Tento slide nám našiel Erik. Neviem, či si pamätáte túto hru z 90. rokov. Možno aj pamätáte si aj mladší. Takže poďme si trošku zainvestovať. Vychádzam z toho, že možno po tejto prednáške niektorí sa rozhodnete investovať do nejakého investičného fondu. Dobre, s týmto ale to celé nekončí. Si predstavte, že natrafíte na tieto tri fondy. Na fond A, fond B a fond C. Budeme investovať 2 roky. Ako vidíte, to sú také špeciálne fondy. Presne vidíte, že kde sme dnes, v roku 2019, a vidíte budúcnosť, kde končí, ako končí ten fond o 2 roky v roku 2021. Tento fond B tak osciluje, skončí plus minus na nule. A tento fond C mal obrovský prepad, neviem, či nejaký ruský fond, a skončil minus 10% prepadom. Dobre, budeme investovať každý mesiac po 50 eur a cieľ je samozrejme zarobiť čo najväčší odnos peňazí alebo čo najväčšie peniaze. Dobre, tak otázka do pléna alebo tá hra. Poprosím, zvihnite ruky, ktorí by si chceli investovať do fondu A. OK, super. Takže budeme mesačne investovať. Takže zvihnite ruky, ktorí by si chceli investovať do fondu B. Nikto? Nejaký jeden odvážny, tak zo srandy. Nikto? Peťo? Peťo investuje do fondu B alebo kolega vzadu. A kto by chcel investovať do fondu C? Najhorší minus 10%. Fúha. Takí odvážlivci. Dobre, takže ešte raz A. Hore ruky. Super. B. Jeden, dvaja. A fond C. OK. Končíme. OK, už to nemôžete rozmyslieť alebo si to zmeniť. Poďme sa na to pozrieť, kto koľko zarobí. Pre jednoduchosť názorním tento prvý fond A, takouto line-ou, je to z Excelovej tabulky. Potom fond B, ako vidíte, tak osciluje, zarobí tak pekných 10% na konci a ten fond C vlastne prerobil 10%. Takže vyhrali tí, čo... No ešte tá hra tu nekončí. Práve som vám ukázal, že ukážeme rozdiel medzi jednorazovým a pravidelným investovaním. Takže na chvíľku zabudneme na to, takže A, B, C. Na chvíľku zabudneme na to, že riešime tu nejaké akcie alebo dlhopisy. A si predstavte, že budeme kupovať každý mesiac kávu. Dobre? Je pražiareň A, alebo kaviareň A, pražiareň B a pražiareň C, kde budeme kupovať každý mesiac, tam pôjdeme s 50 eurami a nakúpime si určité množstvo kávy. Takže sú to nejaké cenníky danej spoločnosti. Dobre? Vidíte, že obchod A predáva kávu v januári za 10 eur, aj obchod B, aj obchod C predáva za 10 eur, ale obchod A zvyšuje každý mesiacom cenu tej kávy, obchod B sa tak kolíše, ako ste videli na tom grafe, a ten obchod C má stále výpredaje a predáva najlacnejšie tú kávu.
Dobre, poďme sa to pozrieť, čo o tom hovoria čísla. Takže 50 eur, kilo kávy stojí 10 eur, koľko kilo kávy skúpime? Po 5. Pochopené zatiaľ? Všetci? Super. Vo februári čo sa stalo? Obchod A zvyšuje svoje ceny, kým obchod B a obchod C majú vypredaje, 20% zľavy, takže už nakúpite za tú istú 50-ku, takže stále chodíme s tú 50-kou a kupujeme takú istú kávu tvej istej kvality. Dobre, tiež ešte taká dôležitá informácia. Takže nakúpite v obchode B a C 6,3 kg kávy. Čo sa stane v marci? Obchod C má obrovské vypredaje, prepad 50% na trhoch, ale nakúpite za 50 eur 10 kg kávy. OK. Tí, ktorí ste zvolili Ačko, stále chcete nakupovať v obchode A, alebo možno by ste skočili do obchodu C, ale už sa to nemôžete rozmyslieť. Takže pokračujeme takto ďalej, aby ste nemuseli rátať. Vidíme, že po 6. mesiaci tí, ktorí nakupovali v obchode C, majú 50 kg kávy, ostatní majú o mnoho menej. Poďme sa ešte pozrieť, ako to dopadne po ďalších 6 mesiacoch, po 12. mesiaci. Tí, ktorí ste nakupovali v obchode C, máte skoro dvojnásobok tej kávy, ako mali tí, ktorí nakupovali v obchode A. OK. Ako ďalej? Samozrejme, by sme chceli predať na konci tú kávu, ktorú sme nahromadili. Takže obchod A to predáva samozrejme, alebo vykupuje za najvyššiu cenu, obchod B za nižšiu, obchod C za najnižšiu. Takže v obchode A predáte 53 kg kávy, 54 za 12,40, zarobíte 668 eur. Neprerobili ste, samozrejme ťažko sa prerobí na nejakom grafe, ktorá rastie non-stop. Obchod B, zarobili ste, gratulujem, 741 eur. Aký bol vklad? Ročný. 50 eur krát 12 mesiacov 600 eur. Takže zo 600 sme vyčerovali 668, 741, ale práve ten najhorší graf, zvyčajne nikto si nezvolí tú C-čko, musím nájsť nejakého investora, kto by chcel investovať do C-fondu. Videli ste, že celý čas bol ten najhorší a práve to je ten problém, že ľudia, keď pozerajú nejaký graf, tak vidia tam tie prepady a presne ten prepad je obrovská príležitosť na to, aby ste zarobili nejaké peniaze. Len ľudia tam nevidia žiadne nejaké cenníky alebo nevedia si to predstaviť, ale vždy, keď pozeráte na graf, keď investujete dlhodobo, odporúčam veľmi volatilné grafy, aby ste pri tých nákupoch investovali čo najviac a čo najlacnejšie. Takže záver, ten fond, ktorý vyzeral najkrajšie, zarobil len 24%, pravidelným investovaním zarobil len 11%, práve preto, lebo sme nakupovali stále drahšie a drahšie. Fond B zarobil celkom slušných 23% za ten rok alebo dva roky, ako sme to znázornili. A fond C, ktorý vyzeral, že je v minuse 10%, zarobil veľmi pekných 42%, 42,5% ročne. Dobre, vidíme ten rozdiel medzi pravidelným a jednorazovým investovaním. Keď máme väčší obnos peňazí a samozrejme chceme investovať jednorázovo, tak neodporúčam obchod C alebo fond C, lebo by ste celý rok boli v minuse a možno tie peniaze by ste potrebovali. Avšak, keď máte menšie čiastky pravidelné, ako napríklad investujete na dôchodok alebo sa pripravujete na dôchodok, tak určite odporúčam veľmi volatilné grafy, ktoré dlhodobo aj tak skončia pluse. Dobre, takže toho k tejto hre gratulujem každému, kto investoval cez obchod C a na budúce tí, ktorí si investovali cez obchod A, tak určite zvolte to obchod C tam, kde sú tie najvolatilnejšie fondy. Dobre, pochopené? Super, sa veľmi teším. Poďme sa pozrieť, ako by to mohlo vyzerať v praxi, lebo milá hra s tou kávičkou, ale tu je reálny graf fondu S&P 500. Dobre, tu bola kríza z roku 2000-2001, kríza z roku 2007 až 2009, následne tá aktuálna expanzia, tu sme dnes, je to na hodnote 3000. OK, ľudia sa bojí investovať do akcií alebo do akciových fondov, lebo sú tam tie prepady. Poďme sa pozrieť, či tie prepady nám dokážu zarobiť nejaké peniaze alebo nie, čo je vlastne odpovedou aj na tú celú prednášku, že ako by ste mohli zarobiť na tej kríze alebo vyťažiť z tej krízy maximum, jedine s tým, že investujete aj počas krízy. Si predstavte, že lusnutím prsta dokážem odstrániť tú históriu alebo tú krízu a akciový fond od roku 2008 by rástla nádherne takto až na dnešnú úroveň. A poďme si porovnať teda dvoch investorov. Jeden investor investoval od roku 2008 pravidelne každý rok 1000 eur. Druhý investor, kvázi v inom paralelnom vesmíre, existuje paralelný vesmír, kde S&P 500 nezažil žiadnu krízu a tá krivka rastie non-stop až do bodu 3000 eur. Takže červené bodky budú reprezentovať investora bez krízy a zelené bodky investora s krízou. Poďme sa pozrieť na reálnych dátach, ako by dopadol jeden alebo druhý investor. Takže každý rok 1000 eur. Pre jednoduchosť tu som odstránil tie tisícky, takže aké by sme mali tú kávu za euro 52 eur. Prvý mesiac za tú istú tisícku
keďže tie body sú na tom istom mieste, tak nakúpia 660 tých akcií alebo podielových jednotiek. Ako vidíte, hneď v druhom mesiaci po prepade ten investor vytrvalo ďalej investoval a nakúpil o mnoho viac tých podielových jednotiek alebo akcií. A takto vám to preklikávam až do roku 2019, kedy to všetko spočítame. A zistíme, že ten investor bez krízy alebo s krízou to nakúpil viac tých podielových jednotiek. Ten s krízou, takže tá kríza mu pomohla, aby pomohla, aby nakúpil viac tých podielových jednotiek, tak ten bez krízy má 5920 PE podielových jednotiek, tým investor s krízou nakúpil 7610 podielových jednotiek. Za koľko eur dokážem predať tie svoje akcie alebo jednotky? Za 3 doláre, 3 eurá. Takže zistím, že zarobil som 17760 eur, takže som pluse. Ten druhý investor zarobil 7610x3, 22830 eur. Dobre, pri vklade 12 000 eur. Prvý investor zarobil ročne 5,9% per annum. Ten istý graf s tým istým začiatkom, s tým istým koncom, kým druhý investor zarobil 9,6% per annum od poslednej krízy. OK, takže poučka. Zarábať na kríze sa dá len tak, keď stále zostanete na trhu a nakupujete práve vtedy, keď všetci ostatní predávajú. To je vlastne kľúčom toho, aby ste bohatli, aby ste mali čo najviac tých peňazí. Dobre, vklad 8%, či 6% a 9,6%. Takže keď dokážeme optimalizovať a čítať tie poplatky a zistiť tie poplatky, tak dokážeme zarobiť aj 7% ročne, čo nám zarobí 100 eur nám zarobí na 7% za 40 rokov 250 000 eur a už som vám ukázal cez ETF fondy, nízkonákladové ETF fondy dokážete dlhodobo zarobiť aj 8% ročne, čo vám dokáže vygenerovať zo 100 eur za 40 rokov 300 000 eur. OK. Ešte posledná vec k tejto prednáške je vlastne, musím spomenúť aj to riziko. Samozrejme, investovanie do akcií môže byť rizikové, môžete prísť o čas svojho majetku alebo peniaze, hlavne keď to predáte, hlavne počas doby krízy. Na pravom grafe vidíte ročné zhodnotenia fondu alebo indexu S&P 500. Pomôžem vám. Takže tento prvý zelený slupec znamená, že v roku 1935 fond S&P 500 zarobilo 40-41%. V roku 1936 zarobilo 28%. A takto presne, keby ste investovali od 1. januára do konca roka, tak vidíte, že či by ste prerobili alebo zarobili. Keby ste spočítali tie zelené slupčeky alebo slupce, tak zistíte, že 66-krát by ste končili v pluse. Keby ste investovali len jeden rok, tak 66-krát by ste skončili v pluse. Keby ste investovali ten jeden rok, 25-krát by ste skončili v minuse. Takže je to dosť veľké riziko. Mali ste 27% šancu na to, aby ste prerobili, čo je celkom dosť. Ak by sme zobrali ale dvojročné úseky, takže by ste spovedali, že budem investovať 2 roky vo fonde S&P 500 alebo v indexe S&P 500, tak už by som našiel 74 zelených slupčekov a len 16 červených slupčekov. Takže keď máte dlhší časový horizont, je menšia šanca na to, že prerobíte. Ak by ste mali 5-ročné, vychádza to na 18%, ak by ste mali 5-ročné tie úseky, takže vložím peniaze do S&P 500 a nechám tam 5 rokov, tak zistím, že 81-krát od roku 1935 by som zarobil a len 6-krát by som na tom prerobil. Čo je už celkom... To už len 7% na šance na to, aby si prerobili. A čo je zaujímavé, ak máte 10 rokov, a to je aj odporúčaný investičný horizont pri akciách, tak neexistuje žiadne 10-ročné obdobie, keby ste prerobili vo fonde S&P 500. Vieme si to predstaviť, takže investujeme od 35 do 45, 36 do 46 a tak ďalej. Keby ste spozreli na všetky tieto 10-ročné úseky, každý by na tom zarobil. Keby ste držali peniaze v S&P 500 viac ako 10 rokov, končíte určite pluse. A keby tam medzi týmito bodmi bol aj nejaký veľký výkyv, tak zarobíte na tom ešte viac, vďaka pravidelnému investovaniu. Dobre, a nielen, že by ste zarobili alebo skončili v pluse, ale od roku 1935 každé 10-ročné obdobie, každý investor, ktorý investoval viac ako 10 rokov, zarobil aspoň 10,22% s dividendami z S&P 500. OK. Posledná otázka, alebo možno otázka na záver. Častokrát dostávam otázku, že na čo mi budú tie peniaze? Prečo by som mal investovať? No a čo keď budem mať v 60-ke 200-300 000 eur? Neviem, aká je vaša odpoveď, tak ja by som radšej po sebe ponechal nejaký majetok ako nejaké dlžoby.
A určite by som, čo je ešte taká veľká moja motivácia, by som kúpil za to nejakú tlačiareň, obrazne povedané. Tlačiareň, ktorá mi generuje každý mesiac 1000 eur. Neviem, či viete, ale takáto tlačiareň existuje. Ako si to myslím? Má to hodnotu 240 000 eur. Keď dokážete našetriť 240 000 eur, hoci ktorom období vašho života, aby ste vložili na 5% úrok, ktorý som vám ukázal, že je celkom reálne, tak by vám generoval aký úrok ročne ten majetok? 240 000, z toho 5% je 12 000 ročne. Každý mesiac by ste dostali 1000 eur bez toho, aby ste niečo museli spraviť. Reálne už tie peniaze pracujú na vás. Takže to je napríklad možno jedna motivácia, ako získať z toho obnosu peniazy. Takže to nie sú len nejaké peniaze na účte, na ktoré si môžem pozerať, alebo môžem si za to kúpiť nejaké auto, ale môžem si kúpiť nejaký zázračný stroj, ktorý mi generuje každý mesiac 1000 eur, 500 eur a tak ďalej a tak ďalej. Takže len tak na zamyslenie. A táto bola asi posledná otázka, alebo posledný slide. Tak ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste niečo naučili. A sú tu asi ešte nejaké otázky. Ja ťa ešte preruším trošku, ešte to neukončíme, ale máme otázky aj zo streamu. Kľudne aj máte vy nejaké otázky, neváhajte sa pýtať. Prvá je od Mateja. Aké podmienky je potrebné splniť, ak chcem nakupovať akcie na burze cenných papierov? Cez nejaké investičné fondy, tak vlastne, ako vám dostanete nejaké rodné číslo alebo rodný list, tak môžete investovať. Ale pán asi myslel na konkrétnu nejakú burzu cez nejakého brokera. Tam musíte mať aspoň 18 rokov, musíte byť bezúhonný a môžete začať investovať. Len cez brokera, nie že neodporúčam, ale sú tam zvyčajne väčšie poplatky. Za každý jeden pokyn musím platiť 4 až 5 eur, takže keď investujem len nejakých 20-30 eur mesačne, tak poplatok mi z toho zožere 20%. Takže pre bežného malého investora určite odporúčam investičné fondy a pre nejakých fajnšmekrov, ktorí by chceli nakúpiť konkrétne akcie, tak môžu si otvoriť aj brokerský účet. Takže vám prihlásim na nejakého brokera, otvorím si účet, vložím peniaze a môžem nakupovať, predávať. No, samozrejme, odporúčam si prečítať nejaké recenzie, aby to nebol nejaký cyperský broker alebo nejaký taký pofiderný, ale áno, sú seriózne. Takže v dnešnej dobe je to úplne jednoduché. Jednoduché, áno. Investor. Dobre, ešte k tej prvej otázke, čo sme mali od Jakuba. Či vieme, aké sú tam presne faktory, ktoré spôsobovali to, že tie 5-ročné cykly neboli až také výkonné alebo postupne klesali, že pri tej prvej kríze bolo najväčšie? Možno nejakú brátal tie rasty od toho posledného cípu a nie od toho prepadu. Tie grafy boli rátané od toho najnižšieho bodu až po... ale on sa v podstate pýtal, prvý tam bolo nejakých 360%, len neviem, či vieš povedať konkrétne aké faktory, lebo to je asi zložité, že takto... Že neviem, ako... to by som musel pozrieť. A nech sa ti kľudne ozve a môžete sa na to potom spolu pozrieť. Určite, a tak. Sa budem tešiť. Ja by som mal, neviem, máte ešte niekto otázku? Čo by ste sa chceli spýtať? Kľudne, nebojte sa. Zatiaľ ne. Ja by som sa možno ešte spýtal takú jednu, že rozprával si, že keď pravidelne nakupuješ, tak aj keď ide akcia dole, môže to byť výhodné v konečnom dôsledku? A je teda lepšie, ja neviem, mám 10 000 eur postupne investovať, alebo naraz zložiť peniaze a čakať, že mi to zarobí. Čo je lepšia stratégia? Jasné. Matematicky tie akciové trhy vám zarobia tak či tak, ale samozrejme nie sme roboti, ale sme emočné bytosti, sme ľudia. Takže keď máte napríklad väčší obnos peňazí na jednorazové investovanie ako 5-10 000 eur alebo viac, tak ak chcete investovať aj tak do tých akcií, tak odporúčam si to rozdeliť na menšie čiastky, napríklad na 12-24 menších kúskov. Takže keď máte 12 000 eur, tak investujte po 500 eur a si to rozložte do tých investícií. Určite neodporúčam naraz vložiť 10 000 eur, lebo možno zainvestujete práve vtedy, práve pred prepadom. A samozrejme sme pochopili princípy a vieme, že časom sa to vráti na tú pôvodnú úroveň, ale je to určite veľmi náročné zložiť nejakým 10 000 eur a druhý deň si otvorím ten účet a vidím, že mám tam 4 000 eur. Takže neviem, koľko by sme to vydržali a aj pre mňa by to bolo dosť ťažké. Super. OK, ja ešte by som vás chcel poprosiť. V prvom rade, Zoli, ďakujem krásne, že si nám takto podrobne predstavil, ako fungujú akciové trhy, čo sú to dlhopisy, či je lepšia jednorazová a pravidelná investícia. A verím, že aj pre vás to bolo dosť prínosné. Takže Zoli, ďakujem. A ak sa vám tento projekt páči a
máte nejaké pripomienky, chcete pochváliť Zoliho, máte nejaké návrhy tém, ktoré by sme do budúcnosti mohli priniesť, chcel by sa vás poprosiť, aby ste tento dotazník vyplnili. Potom bude taká urnička pri odchode, môžete to tam kľudne vhodiť ako bonus za to, že ste sa zúčastnili. Máme tu nejaké pripravené vecné ceny, takže určite dážnik do jeseného sichravého počasia sa bude hodiť. Ešte by som vás... ponožky tiež, hej. A ak sa vám tento projekt páči, tak nás sledujte na Facebooku. Takisto prišli sme s platformou podcastov, čo je vlastne platforma na to, kde si každé dva týždne pozývame zaujímavého hostia, s ktorým robíme rozhovor o tom, ako začal podnikať, aké sú možno nejaké rady, tipy a triky na to, aby ste sa, ak aj vy uvažujete o podnikaní, posunuli ďalej. Takže... ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli dneska tu na do Žiliny. Ak budeme v Žiline, určite vám dáme vedieť vopred. A ak nie, tak sledujte stránku Facebook Na rovinu a vidíme sa opäť na ďalšom livestreame. Ďakujem pekne. Mm.